rok som mal obrať 4 milióny eur, no 10 rokov dozadu to bolo sotva 40 000. Táto otázka mi zmenila život na ruby. Odpoveď som hľadal pol roka. Najlepší finančný riaditeľ v Európe sa ma spýtal, akým človekom sa chcem stať. Vysvetlil mi to jednoducho, ak chcem byť príjmovo, lifestyleovo tu hore, musí sa tam najprv posunúť osobnostne. Ak sa tam najprv posunie len môj príjem a osobnosť nie, je otázka času, kedy ten príjem padne naspäť. Ja som si zaomenil, že sa chcem stať pozitívnym lídrom, otcom, manželom, mať kľudnú myseľ a byť finančne zabezpečený. Označil som si to na stupnici od 1 do 10, kde 10 je najviac, kde v jednotlivých kategóriách sa nachádzam. V tom období som sa ako pozitívny líder ohodnotil len na 4. Na to, aby som sa dostal na 10, som potreboval zapracovať na empatii, šíriť okolo seba dobrú energiu, plus dať šancu mojim ľuďom sa presadiť a povedať svoj názor. Ako otec a manžel som to mal na 8, preto som cez týždeň začal tráviť 1 hodinu aktívne sám so synom, dcérou a manželkou. Plánujeme spoločné výlety, kam sa ideme spolu pozrieť. Kľudnú myseľ som vnímal na 5. Pomáha mi ju zdvíhať otužovanie, prechádzky s obsami a čas sám so sebou na káve. A finančné zabezpečenie som zo 4 zdvíhal cez investovanie, kúpu investičných nehnuteľností a samozrejme aktívne podnikanie v biznise. A akým človekom sa chceš stať ty?